Dobrý deň, priatelia. Ako sa máš? Dobre! Útorok večer. So, ďakujeme Gogo pri funkciu. A vďaka a sám priatelia. Dobre ráno, priatelia! Útorok. Svietok, blimey. Svietok a kávu hodin. Na zdravie. Este jeden deň de práci a potom dlhý víkend. Je čas zabiť nejaké spotkov. Come on guys, all the way! Wow, much quicker. 3, 2, 1, Siska! Dobré ráno! Malujeme. Malujeme doma. Ite do dobre Tesco head, Tesco hlava. A ite do dobre. Ano? Čo, prečo? Dobre ráno, ako sa mat? Máte, ako sa máte? Dobre. Blimey. Dnes je t-shirt, dnes. Stop jabbering on t-shirt. Ano. Tak si kávu? Ano? Kávu. Nie. Kávu moje. Moja káva. Zuzka ide dnes večer von. Ano? Na celú noc. And the night as well. Doma, sam doma? Mm. Sam doma. A bohatý. Čaute! Party! Dobrý ráno! Šťastný Veľkonoc! Som stále, som doma. Čo robiť? No. Nerozumiem. Ahoj Zuzka, vítaj do doma! Ďakujem. Jej, ako? Ako sa máš? Budeme hľadlo. Zuzka zlé. Zlé. Je čas na opotinok. A sledovať film mať veľká noc. Uvidíme sa skoro. Dovidenia!